Ahoj ľudia, pozdravím vás opäť od vody a tentokrát si natočíme záber v priamom prenose. Dúfam, že to vyjde. Zatiaľ to bolo vždy úspešné, tak si trúfam to tak, že napriamo zapnú telefón a ideme na záber priamo vody. Chytám jeden feeder a jeden takýto akože kapro feeder. Tak ho skúšame, či sa mi podarí vás navábiť. Ale podľa môjho názoru asi áno. A keďže nemám GoPro kamery a nič, tak ja robím to len s mobilom, tak je to celku náročné. Hej. Ešte neviem, ako budem filmovať, keby už fakt bol záver a budem to treba aj vyťahnuť, to bude ešte tiež celkom zaujímavá situácia. Ale co sa už tam možno bude. Potom si ukážeme aj návnadu, na čo to všetko lovím. Hej, čo dneska ide, váli. Mám na kapro feedere mám pufinu a červíka, ale to by trebalo previazať, dať tam dačo iné, lebo pufina a červík, myslím si, že dneska to nie je tá pravá kombinácia, alebo je aj na kapro feeder nebude záber. Je, človeče, hej. Šiplo to tam, že máme záber v priamom prenose, asi. Takže to musíme nejako navinúť. Rozmýšľam, ako to budem držať a navíjať. Hej. No to je tiež ešte otázka, ktorú som nedoriešil. A ináč o toto bude zaujímavejšie video pre vás. Už aj feeder je záber. Záber máme. Takže na kapro feeder prišiel takýto malý pleskač. Doslova, že malý. No nevadí, ideme ho pustiť a ideme ďalej. Pokračujeme ďalej s videom. No, boli zábery, tom som natočil pleskáča. Ja budem mať bojový úkol naučiť sa to zostrihať. A tuto máme záber zasa na kapro feeder. Sa pozrite dole, to s tou špičkou cuka. To vidím, že vo vode to... tak tam už je ryba. Aby ste nepovedali, je tu taký kaprik. Na ktorý sa chytil taká 40-ka, násaďak. Takže idem ho vypustiť. Takže, lovíme opäť ďalej. Máme prehodené. Aj návnady, tuto lovím a ostávam zatiaľ na tomto Sport Carp Mulberry Garlic, moruša cesnak. Tuto na Carp Feeder som musel prehodiť na niečo iné, tak som si vybral Mekule Dory, lebo tu som predtým lovil na pufy a kostné červy. A za to mi to vždy bralo a radšej budem loviť jednu a tá druhá nech tam odpočíva. A ju prehodím raz za čas, keď na ňu zabudnem. Úplne, keď chcete loviť aktívnejšie a že je sezóna, tak vám sú zbytočné dva palice. Stačí úplne jedna. Môžete mi veriť, že z jednu sa budete zabávať neurekom. Ale ja robím z domy len tak, že tam tu rozkrmím miesto a potom len raz za čas tam prehodím niečo. A potom mám ešte tajnú guličku, Carp Arts, s ktorou som v živote nelovil. Mám jednu jedinú pri sebe. A ju skúsim potom nahodiť, ale či niečo z nej bude, neviem. Ale som testoval tak, ako aj iné rybičky na ňu celkom slušne idú, takže uvidíme. Tak zatiaľ to je všetko od vody, ideme ďalej. No a aby som nezabudol ešte na záver. Takýto short používam. Je to Haldorado mix a z... Čo to je? Nejaké slovenský Poseidon, tuším, že. No, a to som tu zmixoval dohromady. Ja vždy zmixujem všetko, čo nájdem doma dohromady a hotovo. Keby mi to nedržalo, za sebe mám od Sensans PV1 lepidlo alebo niečo také podobné furt. Našťastie u nás v obchode to drží, takže není problém. Trošku toho prisypať a lepí jak čert všetko.